Na konci tejto lekcie budete čítať nové kórejské písmená. Žiadne zapamätávanie. Poďme na to. Pamätajte si tajomstvo hangulu, každé písmeno má tvar vašich úst, keď ho vyslovujete. Tu je písmeno. 기억, Znie ako gélomkak. Miesto je vzadu na jazyku. Teraz pridajte samohlásku a počúvajte. 가, 고, Tu je písmeno. 니은, Znie ako N. Miesto je špička jazyka, horné ďasno. Teraz pridajte samohlásku a počúvajte. 나, 누, Tu je písmeno. 디귿, Znie ako délomka T. Miesto je špička jazyka, uvoľnená. Teraz pridajte samohlásku a počúvajte. 다, 도, Spojte spolu hlásku a samohlásku a dostanete slabiku. Ako stavebné bloky. 가, 고, 나, Teraz je to na vás. Prečítajte si to nahlas. Zastavte sa, ak potrebujete. 가, 고, 나. Úžasné. Práve ste sa naučili 3 spoluhlásky. Už môžete čítať viac kórejčiny ako včera. Teraz si to zapamätajte. Choďte na korean.viasom.com. Bezplatný tréning, bez registrácie. Odkaz je nižšie.